Ako človeka, aby ten nástroj dokázal vyložiť nejaký tón a nejakú melódiu. A aby to bolo možné aj s tým človekom, tam ten človek musí byť, hovorí sa taký ten hrubý, musí byť takú hlavu, pretože tá druhá súčasť toho nástroju je moja hlava. Čiže moje dutiny sú prázdne a vytvárajú, to znamená rezonujú a vytvoria ten zvuk, ktorý za chvíľu počujete. Áno, je to tak. Ináč tento nástroj sa hovorí, že rozniesli po celej Európe Rómovia, čiže cigáni, to je krajší názov, cigáni. Oni tým sa živili, oni to kuli a predávali to na tých jarmorkách, na trhách a ľudia si to kupovali a proste zabávali sa tým, alebo nejakými signálami si dávali signály, proste. Tak asi to bolo. Poď asi s tým. Remix. Počkaj, že ty kučeravá, počkaj, že ty strapáta, prečo si ma vyvolala včera večer za vrata? Ja som k tebe včera prišiel, teba doma nebolo, ty si bola na salaši, hľadala si iného. Musíme dokončiť. Thank you.